Je 20 hodín aj 43 minút. Milí šapiťáci, zapli ste si Rádio Lumen, konkrétne reláciu Študentské šapito. Môžeme si zopakovať, že za mikrofónom sedí Ondrej Rosík a Vláďka Gabrišová. No ale nesedíme tu už len sami, sú tu s nami aj naši dvaja hostia, čo je možno také výnimočné, ak si pamätáte to vysielanie pred mesiacom, pretože mali sme hostí troch, ak sa nemýlim. Teraz máme dvoch, uvidíme, ako to bude o mesiac. No a aby sme si povedali, aj koho to tu máme. Áno, takže vítame predsedničku strediska Domka vo Zvolenie, Vierku Fekiačovú. Ahojte. Ahoj, vítaj u nás v štúdiu. No ale nie si tu sama, koho si so sebou zobrala? Priniesla som so sebou Štefana Moravčíka. Ahojte. Ahoj, ahoj. No tak my môžeme povedať, že vy ste prišli z Domky vo Zvolenie. Aká bola cesta? Cesta bola fajn, trošku tma, ale inak bolo všetko v poriadku. A išli ste autom alebo autobusom? Prišli sme autom. Kto šoferoval? Pravda, že Vierka. Pre istotu, či ako to je? Tak bolo to tak zariadené. Bolo to tak zariadené. Naspäť si to vymeníte. Možno. No ale nie sme tu preto, aby sme riešili úplne celý čas toho, že ako ste prišli. Možno, že sa k tomu ešte možno časom vrátime. Poďme sa teda postupne tak nejak pozrieť na to, čo to vlastne tá Domka je. My sme teda povedali, že ste prišli zo Zvolena, ale stredisko Domky sa nenachádza, úplne teda to hlavné, základné, centrálne stredisko sa nenachádza vo Zvolene. Takže kde sa nachádza momentálne takéto hlavné ústredie, ten hlavný mozog Domky? Tak ten hlavný mozog, ako si to nazval, sa nachádza v Bratislave, v našom hlavnom meste. No a my sme jedno z 33 stredisk, ktoré je vo Zvolene. No a voláte sa Domka. A od čoho je to odvodené? Naozaj sídlite vy napríklad vo Zvolení v nejakom takom typickom dome, že od toho je to odvodené? Alebo, ja neviem, od mena Dominika, Dominik, od čoho to je odvodené? Od čoho to vzniklo? Takže my sme paradoxne taký výnimočný, lebo Domka je vlastne združenie salesianskej mládeže, no ale my pôsobíme u Dominikánov, pretože u nás na západe vo Zvolene majú svoj kláštor Dominikáni, ale my tam prevádzame svoju činnosť. Mňa by zaujímalo, lebo keď sa povie Domka, to nie je úplne každému je hneď jasné, že čo to teda znamená. A hlavne nie každý možno pozná tú vašu organizáciu. Takže keby si nám Vierka tak povedala veľmi možno stručne, alebo tak, že ako by sme, čo si máme predstaviť, keď sa povie Domka? Pre koho je to určené? O čom to je? A nejaký taký povedzme rýchly súhrn. Domka je organizácia, ktorá sa venuje hlavne deťom a mladým. Venuje sa im rôznym činnostiam, pravidelnými stretnutiami. To je také gro naše, že sa vlastne decká stretávajú každý týždeň a vykonávajú nejaké činnosti, buď sa hrajú, alebo niečo vyrábajú, prípadne sa rozprávajú a tak ďalej. Vláďka, počuj, vieš si predstaviť, keď sme tu tak hovorili o tých deťoch, čo to znamená preventívna výchova? Preventívna výchova? No, asi celkom neviem, ale tak určite by mi to mohol povedať náš animátor, ktorý takisto prišiel zo strediska Domka vo Zvolenie. Tak Števo, ako to je? Tak preventívna výchova u nás, alebo v našom stredisku, alebo celkovo v Domke ako takej, sa chápe pod tým názvom prevencia výchovy, ako to už hovorí samostatný názov. A vlastne sa snažíme vychovať mládež, aby viedli taký dôstojný a plnohodnotný život takým preventívnym systémom, tým, že ich nebudeme trestať, nebudeme im dávať nejaké tresty za ich priestupky, ale budeme sa ich snažiť už dopredu tak vystrihať takým okolnostiam alebo udalostiam, ktoré ich možno čakajú v živote a snažíme sa ich tak pripraviť do toho života. Takže to je ten preventívny systém. A takéto niečo môže reálne fungovať? Lebo však väčšinou je to tak, že človek sa učí na nejakých vlastných chybách, že niečo urobí zle, dostane trest, tak na budúce to už nespraví. Funguje to aj spätne, že najprv ma na niečo upozorníte a ja už to potom neurobím? Alebo opýtam sa inak, ak urobím niečo zle, to už možno zachádzame viac do tej preventívnej výchovy, ale myslím, že by to aj poslucháčov zaujímalo, že ak urobím niečo zle, tak potom čo, keď ma nepotrestáte, čo sa mi stane?
No ak ťa nepotrestáme, tak ťa iba poučíme. To bolo veľmi pekne povedané. No a ty si vlastne už začal rozprávať aj o tom ciele a poslaní Domky, ktorým je teda venovať sa výchove mladých, no a čerpáte podľa nejakého vzoru. No pravda, že? No tak nám trošku bližšie opíš. Podľa vzoru akože mužský, ženský rod, alebo čo? Ale nie. Labradina, dubstroj. Čo tak podľa nejakej osobnosti? Aha, no, ja neviem, odpovedajte. Tak našim hlavným vzorom je Svätý Dom Bosco, ktorý ako prvý začal robiť s mládežou tak vo veľkom. A on si proste len všimol, že mládež turínska nemá kde chodiť, len sa tak poflakuje, ako to aj my povieme. A začal si ich viacej všímať, viacej si začal všímať ich potreby a tak sa im začal venovať a začal ich sústredovať do jednotlivých stredísk. Tak my sa pomaličky presunieme opäť k ďalšej pesničke, ktorá nás čaká, no a potom už v ďalšom vstupe sa budeme sústrediť konkrétne na tú vašu zvolenskú základňu Domky. Stále počúvate študentské šapito, ostaňte s nami aj naďalej. V dnešnom študentskom šapite sa rozprávame s hostiami, ktorí prišli zo strediska Zvolen, konkrétne z Domky. Povieme si, že tu máme predsedničku strediska Domka vo Zvolene Vierku Pekiačovú. Ja môžem povedať, že teba volajú, alebo si skôr známa pod prezývkou Viva. Je to pravda? Áno, viac ľudí ma pozná pod týmto menom. Kedy to vzniklo a ako? Bolo to už veľmi dávno, ešte keď ja samotná som chodievala na stredka. No a vtedy sme sa rozhodli, že si budeme dávať také prezývky a asi mne jedinej to ostalo až doteraz. Tak ale Viva to je veľmi taká zaujímavá, napríklad, ja neviem, čo mi to pripomína taká Viva. Mne to pripomína takéto vývad, takéto zvolanie. No tak toto by mi nenapadlo a máme tu aj druhého hostia, animátora Štefana Moravčíka. Ty máš tiež nejakú prezývku? Myslím, že nie. Ty nemáš prezývku, ale mňa by zaujímalo, či máš niečo spoločné s tým autorom Štefanom Moravčíkom, s tým spisovateľom. Veľmi rád by som mal spoločné s ním niečo, ale taktiež nie. Čakal si túto otázku? Nie, vôbec. Ja som tiež sa nechystal ju spýtať, ale keď už tu tak kadečo rozoberáme. A čítal si od neho aspoň niečo? Mala by som, ale nie. No dobre, zdá sa, že toto... len dostane, vieš? Toto nie je téma, na ktorú ste pripravení. Okrem nás sa samozrejme môžete pýtať aj vy, milí šapiťáci. Stačí, ak nám napíšete SMS-ku na jedno z dvoch telefónnych čísel. To prvé je 0908 677 665. A to druhé je 0911 913 933. No ale máte možnosť napísať nám aj e-mail, a to je aká adresa, Ondrík? sapito@lumen.sk. Výborne, takže povedali sme si, ako sa môžete zapojiť k nám do našej takej diskusie, ktorú máme teda na vlnách Rádia Lumen. No ale aby sme sa vrátili k tej téme, ako Ondrík už spomínal, že často bočíme, či ako si to vravel. Nie, my sa k tomu vrátime a mohli by sme sa pozrieť na históriu konkrétne z Volenskej Domky. Kedy ste vznikli, za akých okolností a my sme si tak hovorili, že kto za to môže. Kto to celé spáchal, povedané inak? Vznikla vo Zvolenie, Domka vznikla v roku 1999 a bolo to asi tak, že naše najstaršie animátorky chodievali na školu animácie, ktorú vlastne robí Združenie Domka. No a tam sa oni všetko dozvedeli, ako to teda funguje, že niečo také je a rozhodli sa, že založia Domku aj vo Zvolenie a že chcú vlastne pokračovať v tejto činnosti. A tak sa dali do všetkých tých vybavovaní, lebo patrí k tomu nejaké papiere a vybavovanie na úradoch, no ale povedali si, že to stojí za to. No, lenže založiť organizáciu to nie je také jednoduché, ako povedzme založiť oheň, aj keď na ten oheň tiež treba nejaké papiere, ale to by sme už zase boli niekde inde. Dnešné študentské šapito bude vôbec také celkom zaujímavé. Mňa by zaujímalo, koľko členov ostalo v súčasnosti v Domke, alebo inak, koľko vás je teraz v tom Zvolenie? V súčasnosti je nás tak od tých 60 do tých 80 za posledné nejaké také tie 3-4 roky. No a my ťa prezentujeme ako predsedníčku z Volenskej Domky. Tak v čom spočíva tvoja funkcia, ako dlho sa venuješ tomuto predsedníctvu a možno by sme si mohli povedať, že či si predtým bola, ja neviem, animátorka, alebo aká bola tvoja funkcia pred týmto? Moje pôsobenie v Domke ako predsedníčka je už pomaly 3 roky. No a čo tak robím, tak vlastne
snažím sa to nejak korigovať a aby to všetko fungovalo. Čiže ja dostávam nejaké pokyny z ústredia, ktoré posielam ďalej, napríklad nejaké také veľké celoslovenské akcie, alebo potom teda hospodárím s peniažkami, lebo aj to samozrejme k tomu patrí. Taktiež venujeme sa spoločne animátorom, čiže nejak to snažíme sa zahrnúť a rozobrať, že čo chceme a čo nechceme robiť. No a aká bola tá ďalšia otázka? Pýtame sa asi veľmi veľa. No, či si bola aj ty predtým animátorkou? Áno, bola som aj animátorkou asi pred nejakými 6-7 rokmi. A teraz sa obrátime trošku na nášho animátora Števa. Ty nám povedz, aká je predsedníčka Viva, ako jej to ide, ako sa vás stará. Tak myslím si, v porovnaní s ostatnými to ide veľmi dobre. Ja ju chválim. Ďakujem. Tí ostatní ťa teraz majú veľmi radi. Ja by som sa ešte vrátil k tebe, Viva. Taký deň predsedu, ako to vyzerá? A to predsednička, je to viac predsedanie, alebo skôr to ničenie z tej druhej časti slova? Čo myslíš? No, aký je taký tvoj bežný deň? To bola základná otázka k tomu môjho príhovoru. Nemám taký nejaký základný deň, pretože okrem toho, že vlastne som predsedom, robím to dobrovoľne a robím to popri škole. Takže ráno vstanem, idem do školy, no a potom vlastne po obede buď vybavím niečo treba, keď nie, tak sa stretávame s deckami na stredkách. Jednoducho nemám nejaký taký pravidelný systém. No a práve o tom, čo s tými deckami zvyčajne robíš, tak o tom už budeme hovoriť v našom najbližšom vstupe, kde sa budeme rozprávať o akciách Domky. Stále počúvate Študentské šapito, zdravia vás Vlaďka Gabrišová a Ondrej Rosík. No a po pesničke sa k vám teda opäť vrátime s ďalšími informáciami o Domke. Ostaňte s nami.